Vítajte pri ďalšom dieli Liptovcastu. Dnes si trošku zašportujeme, teda aspoň slovne, pretože v našom štúdiu už sedí úspešný a šikovný cyklista Matej Ulík. Ahoj Matej, vítaj medzi nami. Ahoj a ďakujem za pozvanie, rád som prišiel. Ja som teda ešte nespomenula, ale ty si majster Slovenska v cyklokrose a horskej cyklistike. Nemýlim sa? Je to tak. A dokonca niekoľkonásobný. Tak, správne. Tento rok mám v podstate 4 tituly. 3 sú z horskej cyklistiky, a to konkrétne v disciplínach short track, čo je vlastne disciplína, ktorá sa jazdí na 20 minút. Potom je to cross country, ktoré sa jazdí už na 1,5 hodiny. A ďalšia disciplína je maratón a ten konkrétny maratón mal zhruba 3 hodiny. Hej. Čiže dokázal som vyhrať 3 disciplíny s rôznymi dĺžkami trvania a k tomu som ešte v zime pridal majstrovský titul v cyklokrose, čo je zhruba pretek na hodinu. Nenudíš sa? To nie, no, veľa toho času voľného nemám. Ale ja som rada, že som ťa zastihla tu na Liptove, pretože ty si mal teraz trošku takú prestávku. Ako sa máš? No, áno, je to tak, mal som prestávku vlastne niekedy od 5. februára, čiže som doma zhruba 2 alebo 3 týždne. Mám sa dobre momentálne, mám toho času podstatne viacej ako inokedy. Takže, v čom to spočíva? Že mám toho času viacej? No, hlavne v tom, že som nemusel toľko trénovať. Vlastne 2 týždne som nesadol na bike. Ani doma po okolitých kopcoch si netrénoval? Vôbec. Skôr som chodil na ski Alpy. Aj keď tie podmienky v dnešnej dobe sú dosť obmedzené. Ale párkrát som bol na ski Alpoch a vlastne od polky minulého týždňa som začal už sa trošku hýbať a tento týždeň už budem trénovať naplno. A ty si rodák z Liptovskej osady, áno. Ale žiješ v Čechách, pretože sa vlastne profesionálne venuješ cyklokrosu a zároveň aj tej horskej cyklistike a máš tam teda tým, alebo v podstate tam máš nejaký svoj základ športový? Nie je to úplne presné, že žijem v Čechách. Nie? Som len v tíme v Českom. Okay. A niekoľko času aj strávim konkrétne v Čechách, ale nemám konkrétne miesto v Čechách, kde by som pôsobil, že dajme tomu, že som v Prahe. Skôr sa v Čechách zúčastňujem tréningových kempov, buď to je na Morave, buď to je v strede Čiech, na Vysočine, alebo v rôznych častiach Čech. Prevažne, keď nie som na pretekoch, tak trávim čas doma, čiže v Liptovskej osade. A ináč 150 dní z roka minimálne som zbalený v cestovnej taške a túlam sa po svete. Ty si spomínal pred podcastom, že cestuješ do Španielska. Áno, už v nedeľu vlastne. A keď si doma na Liptove, tak čo robíš? Oddychuješ vyslovene? No, nie, tam priestor na oddych moc nie je. To ako tých voľných dní je fakt málo. Stále sa snažím, alebo nie, že aj sa snažím, ale aj musím trénovať. Keď chce človek pretekať s tými najlepšími, tak ten priestor na oddych je úplne minimálny. A aj keď je voľný deň, tak to neznamená, že je úplne voľno. Tam sa robia iné veci. A tvoje meno pravidelne svietí vo všetkých správach zo sveta cyklistiky. Ja som spomínala, že ty sa venuješ profesionálne cyklokrosu, ale zároveň aj tej horskej cyklistike. Ale aký je v tom rozdiel? Aby sme to ujasnili tým poslucháčom, divákom. Tak najväčší rozdiel je, že je to na 2 rôznych bicykloch. Bicykel cyklokrosový je dosť podobný cestnému bicyklu a ten horský si vie asi každý predstaviť. Čiže najväčší rozdiel je v tomto a potom ten cyklokros sa viac menej je to šport, ktorý sa zvyčajne jazdí v krajinách Beneluxu, čiže Belgicko, Holandsko. Oni tam nemajú žiadne hory takmer. Čiže sa to prevažne jazdí na takých lúkach a sem tam aj v centre mesta. Kdežto tá horská cyklistika sa jazdí pravidelne v horách, v ťažkom teréne. Takže najväčší rozdiel je ten bicykel a prostredie, v ktorom sa to odohráva. A v čom si lepší? No to je ťažko povedať, v čom som lepší. Ty tu máš z oboch disciplín? Mne sa asi viacej ten cyklokros páči, ale zase tá horská cyklistika je predsa olympijská disciplína, takže to má väčšiu váhu. A ty máš mnoho ocenení, medzi ktoré patria aj tie úradujúce tituly majstra Slovenska, či už v cyklokrose, alebo teda aj v horskej cyklistike. No ale okrem toho máš aj naozaj nespočetné množstvo ďalších. Pamätáš si všetky svoje ocenenia? Tak, všetky úplne nie,
ale... Takže ich máš mnoho? Tak je ich dosť, hlavne v tej juniorskej kategórii, tam je to ešte otvorenejšie a dalo sa získať popredné umiestnenie aj v zahraničí, kdežto už v tej elitnej kategórii, poviem otvorene, je to veľmi ťažké sa prepracovať niekde na stupne, hej. Chodím tam s tým, že už pred pretekmi mi je v podstate jasné, že vyhrať nemôžem, ale snažím sa ako tam dosiahnuť nejaký najlepší výsledok, na ktorý si reálne myslím, že mám. A aké boli tvoje začiatky v tej cyklistike? Pamätáš si na ten moment, kedy si povedal, že tomuto sa chcem venovať aj profesionálne? Kto ťa k tomu doviedol? Už som to viackrát toto vravel, doviedol ma k tomu brat, ktorý sa začal... Starší? Áno, starší. Ktorý sa začal voziť po okolí, ja som začal jazdiť trošku s ním, nemal som ani na to bicykel, ale postupne mi rodičia kúpili bicykel, tak som sa viacej vozil a prvé moje preteky boli časovka na Smrekovicu. A to bola cestná cyklistika alebo už horská cyklistika? Horská. A vlastne tú časovku na Smrekovicu som vyhral, to bol taký prvý impuls, že teda asi by bolo dobre niečo skúsiť, aj tam ma oslovili nejakí ešte veteráni, ktorí jazdia kategóriu veteránov, že sa jazdí slovenský pohár v horskej cyklistike a vybavila sa licencia a vlastne od budúceho roka som začal pretekať. To bolo celkom rýchly nástup. To bol rýchly nástup a ten úvod ani nebol taký, že by som hneď na Slovensku vyhrával, ale postupne z kola na kolo som sa posúval dopredu a až vlastne tá súťaž začala niekedy, tuším, začiatkom apríla a majstrovstvá Slovenska boli potom v júli a tam som v kategórii KD dokázal hneď vyhrať majstrovský titul. A koľko si mal vtedy rokov, keď si začínal? No, to bolo tak 13-14 a prvý titul som mal vlastne 14. A už niekoľko rokov jazdíš, ale súťažíš za český tím. Prečo práve Česká republika? Tak možno to není tajomstvo, ale tie podmienky pre šport viac na západ sú lepšie. Kdežto ja sa venujem tomu cyklokrosu a horskej cyklistike a poviem to rovno, na Slovensku nie je taký profesionálny klub, ktorý by ma vedel zabezpečiť. Podarilo sa mi, alebo mal som to šťastie, že som dostal možnosť ísť do Čiech. Chvíľu som aj váhal, ale našťastie som neváhal dlho a využil to a už som tam pár rokov a som spokojný zatiaľ. Dostal si nejakú ponuku od trénera alebo od klubu? Bolo to presne tak, mal som trénera, ktorý mal nejaké kontakty. Ten povedal, že má nejakého človeka, ktorý vyzerá relatívne schopne a stretol som sa vtedy s tým tímom, so šéfom toho tímu, konkrétne na majstrovstvách sveta v Holandsku to bolo. Po mojom preteku som s ním sadol do auta, išiel som rovno do Čiech, tam som postúpil nejaké testy a dohodli sme nejaké podmienky a vlastne odtedy sme spolupracujeme spolu. A na Slovensku je to známe, čo sa týka športu, aj v tom, že potrebuješ naozaj veľa sponzorov, aby si ich mohol pretekať. A je to iné v Českej republike? No asi áno, lebo fakt tých klubov je tam oveľa viac ako na Slovensku. Neviem, čím to je spôsobené. Myslím si, že zrovna zväz slovenskej cyklistiky funguje veľmi dobre, to nemôžem povedať pol slova, ale tá tímová sféra je u nás, neviem fakt ako čím to je, ale nevieme ako keby nalákať nejakých súkromných sponzorov, aby sa do tej cyklistiky pustili a dali tam nejaké peniaze. Takže neviem ako čím to je, ale už som nad tým fakt dosť rozmýšľal. Aj som sa snažil nájsť nejakých sponzorov pre seba a je to viac menej nemožné. Prečo myslíš, že to je nemožné? Skúšal som a väčšinou, aj keď som napísal, tak som nedostal ani len odpoveď. A keď som dostal, tak väčšinou to bolo, že nie. Wow. Takže, to je škoda. No to je. Lebo chcel by si asi, predpokladám, súťažiť a jazdiť za slovenský tím. Tak určite by to bolo pre mňa jednoduchšie, lebo teraz na každý výjazd, keď sa ide do zahraničia, tak musím cestovať do Čiech, odtiaľ zase niekde. Väčšinou sa mi tá cesta predĺží a vždy by to bolo komfortnejšie sadnúť niekde na Slovensku a už sa len viesť. Ale videla som, že v niektorých súťažiach si mal aj slovenský dres, alebo sa mýlim? No tak ja mám národnosť stále Slovensku. Čiže ja len na majstrovstvách sveta, Európy, európskych hrách a podobných súťažiach vždy musím štartovať za krajinu, ktorej národnosť mám, čiže tá je slovenská. Nechystám sa ju ani meniť, aj keby neviem čo. Správne.
A na tých iných súťažiach tam vždy vystupujem pod klubovým dresom alebo v klubovom drese. A ty máš aj nejakého manažéra alebo trénera? Máš nejakého človeka, ktorý ti organizuje ten tvoj denný harmonogram alebo ti zapisuje súťaže do toho kalendára? Tak čo sa týka súťaží, tak to je vlastne tímový manažér, ten nastavuje nejaký program na sezónu. A potom mám trénera, ktorý sa mi stará o ten tréningový proces, že čo mám kedy robiť, ako robiť a koľko robiť. A ako to vyzerá? Takýto harmonogram? Tak väčšinou je to, keď sa pozrieme na taký týždňový, tak v mojom prípade väčšinou pondelok je voľný a zbytok tých 6 dní sa trénuje. Ten tréning záleží od toho, v akej časti sezóny sa nachádzam. Niekedy sú to dlhé tréningy, ktoré trvajú od 4 do 7 hodín. Niekedy sú to len už v strede sezóny, keď sa preteká, tak tie tréningy sú kratšie, ale o to intenzívnejšie, čiže dajme tomu, ten tréning má len 2 hodiny, ale z tých 2 hodín strávim, dajme tomu, 45 minút maximálnej intenzite. Čiže pre predstavu to je tep niekde okolo 190. Wow. No. To je intenzívne. Je to intenzívne a je to aj ťažké. Ono si povie človek, že 2 hodiny, ale 2 hodiny takého tréningu sú niekedy ťažšie ako tréning na 7 hodín. Nižšej intenzite. To je asi dosť taká drina fyzická. Tak cyklistika je veľmi ťažký šport, hlavne aj na čas, aj na také seba zapretie, lebo nevždy je dobré počasie a to my cyklisti moc nepoznáme, že prší, neprší. Hej. Musím. To tak hovorí, že nie je zlé počasie, ale to je len zle oblečený turista, alebo v tomto prípade športovec. Áno, ale do dažďa nepoznám dobré oblečenie. Tam nepomôže nič. Možno na pol hodiny, ale potom je to vždy je to rovnaký scenár. Ale ste trénovaní aj v takomto počasí, áno. Tak musím, hlavne ešte keď jazdím cyklokros, tak cyklokros je povolené, môže sa jazdiť až do -15. To je limit. Išiel som pár pretekov, ktoré boli v -8 až 10 stupňoch, čo už nie je moc príjemné. To teda asi prsty odmrzajú. No, to teda tak už v dnešnej dobe sú na to kadejaké hrejúky a aj oblečenie je lepšie ako niekedy, ale stále to nie je príjemné. A na čo sa zameriavaš pri tých tréningoch? Kdežto tie moje disciplíny sú viac menej veľmi dynamické, tak musím sa naučiť v tom tréningu fungovať s rôznymi intenzitami, čiže zmena tempa. Nie je pre mňa podstatné vyjsť nejaký 20-kilometrový kopec v jednom tempe, ale pre mňa je podstatnejšie, aby som vedel ísť, 20-minútový úsek a každú minútu ísť inú intenzitu. Raz ísť naplno, potom ísť voľnejšie a striedať to. A aký povrch máš radšej? Taký kopcovitý alebo skôr taký rovný? Tak to je v mojej disciplíne viac menej, v tej horskej cyklistike určite kopce, tam to je vždy o kopcoch. Ale v tom cyklokrose je pravda, že sú trate, ktoré sú totálne na rovine, tie ja moc neobľúbujem. Čiže skôr v tom cyklokrose také kopcovitejšie, trošku ťažšie. Nie som nejaký rýchly jazdec, ktorý by vedel šprintovať z každej zákruty, napríklad ako Sagan, on bol veľmi rýchly a vďaka tomu vyhrával, ja až taký rýchly nie som. A ty predsa za tie roky už máš asi odsledované, kto má aké kvality, kto je v čom dobrý, možno lepší od teba alebo horší od teba. V čom ty chceš na sebe popracovať? Tak tých stránok, na ktorých by som mohol popracovať, je určite veľa, nie som najlepší na svete, takže priestor... Ale si najlepší na Slovensku? Priestor na zlepšenie je, áno, som najlepší na Slovensku, ale v tom svete je to nastavené ináč, aj tí ľudia sú inde. Čiže priestor na zlepšenie tam určite je. Len poviem to tak, že každé to zlepšenie už v dnešnej dobe stojí strašne veľa peňazí, čiže je to obmedzené aj v tomto, že nebudem klamať a veľa, alebo keď sa chce už človek zlepšiť na tejto úrovni, tak to stojí veľa peňazí. A nie vždy na to je priestor. No samozrejme, preto treba sponzorov. V čom vidíš ty svoje kvality? Predsa len akože si v tom dobrý, čo robíš určite. Vyhral si už nejaké tie súťaže, ale je niečo také, čo je fakt pre teba, že v tomto som fakt dobrý, napríklad neviem, sila alebo technika? Tak myslím si, že výkonnostne som na tom dobré. A čo
mi dovolilo aj vyhrať niektoré väčšie podujatia alebo väčšie preteky. A ako nemám ten cyklista, ktorý jazdí horskú cyklistiku, tak musí byť komplexný, musí byť dobrý aj z jazdoch, musí byť dobrý aj vo výjazdoch. Čiže nemôžem povedať, že som v niečom úplne že dobrý, ale myslím si, že som taký, nie že priemerný, ale vo všetkom som teoreticky dobrý. Ale aj prakticky. Aj prakticky. Taký, že nie som v ničom excelentný, ale nie som v ničom ani že úplne slabý. Taký priemer vo všetkom. Ale ak máš aj nejakú slabosť, tak sa to vie natrénovať. Vie sa to zlepšiť. Už to nie je úplne pravda. Lebo také rýchlostné schopnosti to človek dokáže trénovať len v tom mladom veku. A keďže ja som začal dosť neskoro, tak to mi možno aj trošku chýba. Nie som taký dynamický. Vytrvalosť človek dokáže natrénovať takmer hocikedy, ale rýchlosť už proste po nejakom 17. 18. roku sa trénuje veľmi ťažko. Takže to mi možno chýba trošku. Ale zase nie som úplný slimák. Ale ani taký starý nie si, lebo máš 27 rokov. No. A hovoril si pred podcastom, že sa ti častokrát stáva, že si najstarší v skupine, alebo teda na štarte. V tejto sezóne som mal hlavne v cyklokrose pár takých pretekov, kde som sa pozeral na výsledkovú listinu a zistil som, že už som tam najstarší. No, možno nie v celom štartovom poli, ale v tej prvej desiatke alebo 15, keď som sa pozeral, tak bolo pár pretekov, že už som bol najstarší. A čím to je? No, roky idú. Neviem, čím to je úplne, ale roky idú. Dokoľko sa tak akože môžeš venovať tomuto športu? Je to cyklistike horské, alebo aj cyklokrosu? Niekedy to bolo tak, že sa to dalo robiť podľa mňa do nejakej 38, ale v posledných rokoch mi príde, že ten trend sa mení a už to je možno do nejakej 33, 34 max. Aj keď uradujúci majster sveta v horskej cyklistike momentálne tuším má 38 rokov. Ale to je taký zjav, ktorý sa nevidí len tak. Jasné. A čo potom by si robil, alebo čo budeš robiť po tej sezóne, alebo potom celkovom, ako keby keď ukončíš tú sezónu? Nezamýšľal som sa ešte nad tým úplne. Že sa stále zameriavaš na tú súťaživosť a aby si bol lepšie a lepšie, aby si dosahoval čo najvyššie výsledky? Áno, tak, ale raz to príde a čo budem robiť ešte neviem, ale tak mám nejaké aj elektrotechnické vzdelanie, čiže to nie je úplne na zahodenie, mohol by som to robiť. A ideálne, keby som ostal pri športe, hej, že sa tomu venujem nejak, ale čo konkrétne by som robil, to fakt ešte neviem. A tí tvoji súperi, ktorých stretávaš, alebo možno nejaké tvoje vzory, ktoré máš, už sú staršie, tak oni stále sú v tom športe, alebo sa tiež venujú niečomu úplne inému? Je to ako kto. Niekto odišiel úplne zo športu, niekto sa tomu venuje buď na trénerskej úrovni, alebo sa pripojil niekde k reprezentácii a tam pomáha v nejakých činnostiach. Niekto robí, čo mal vysnívané od mala. Čiže je to také individuálne. Tak by si mohol robiť sponzora napríklad. Keď na to bude mať, tak veľmi rád. Ty si spomínal, že teda tie terény sú rôzne, tie súťažné alebo v podstate tie pretekárske. Určite sú niekedy aj naozaj nepríjemné, napríklad, že máte bahno, máte fakt veľké skály, prípadne nejaké šmyklavé korene, keď prší, lebo však ten dážď nie je príjemný. Ste na takéto niečo aj vy nejak zvyknutí pri tých tréningoch, že určite sa ako, ja neviem, vyhnúť sa skále, alebo ako obísť tie korene? Čo sa týka toho povrchu, tak zrovna blato, keď je, tak mne to vyčarí úsmev na tvári. To mám fakt rád. No ja väčšinou berem bicykel na plecia a idem pešo. No nie, ja zrovna keď je blato, tak vtedy mám, dá sa povedať, o 20% síl navrch. Neviem, fakt to blato mám rád a baví ma to. Nejazdí sa v zjazdoch tak rýchlo, ale jazdí sa technicky. Čiže človek nesmie robiť chyby. A myslím si, že to mi celkom aj sedí. To bolo presne minulý rok na jar. A to bol prvý český pohár. Tam boli také podmienky, že fakt bahno a všetci boli z toho úplne zničení. Už na štarte som to na nich videl a ja som sa na to tešil. A dopadlo to najlepšie, ako mohlo. Vyhral som. Takže v tom je tá tvoja sila. Tak. No, vidíš, nakoniec sme na to prišli. Nakoniec sme na to prišli. Práve v tomto čase. Ani mi to nedošlo. Ale je to tak, že keď je blato, tak fakt to mám rád. No a čo sa týka
ako nejakého tréningu, že ako obchádzať korene, tak jasné, snažím sa technicky zlepšovať, už tie trate napredujú a čo bolo niekedy nepripustiteľné na cross country, ako čo sa týka jazdov, tak v dnešnej dobe je to už úplný štandard. Už naše trate sa začínajú podobať na tie zjazdové, downhillové. Čiže musím sa učiť skákať, presne prekonávať rôzne prekážky, korene a tak. Čiže v tom sa snažím tiež dokonalovať. A boli aj momenty, kedy si povedal, že to už nechcem robiť, je to náročné, fyzicky to nestíháš, idem robiť niečo úplne iné. Takých momentov bolo už viacej, ale vždy to bolo také chvíľkové a pokiaľ zdravý budem, tak to budem robiť. Aj. Mal som aj taký zdravotný problém presne minulý rok, že som na pol roka musel vypadnúť. A čo sa stalo? Dostal som zápal srdcového svalu. Čiže bolo to aj pre mňa lebo nič mi v podstate nebolo a skončil som v nemocnici. Tak to nie je úplne príjemné. No nie je to príjemné. A dopadlo to dobre? No tak pretekám ďalej. Takže si mal pauzu? No pol roka. Pol roka si to som dobehol všetko, čo som zameškal za posledné. Muselo byť náročné, čo? No, hlavne ten úvod bol ťažký, zvyknúť si zase na iný režim. Ale už keď som si zvykol, tak už celkom dobre. No. Takže, ale našťastie to dopadlo dobre a môžem pokračovať ďalej. Jasné, takže si mal na chvíľku prestávku a aspoň si oddychol, zregeneroval sa. Tak. Na čo nemáš v podstate ten celý rok vôbec čas? No vôbec, keďže kombinujem dve disciplíny. Jedna začne v apríli a skončí v septembri a tá druhá začína koncom septembra a končí vo februári, tak tam moc času na oddych nie je. Takže asi len nejaké Vianoce doma však? Za posledných pár rokov som ani na Vianoce nebol doma. Naozaj? No, lebo ten cyklokros práve sa jazdí v tom Belgicku-Holandsku. Belgicko je malá krajina, čiže oni tam majú preteky aj cez Vianoce. A tam nesviatkujú pokoj sviatkujú, s rodinou? Ale sviatkujú tak, že oni majú preteky o 2:00 a do 3:00 je pretek a o 4:00 sú doma. A vy na hoteli alebo niekde tak, však? Presne tak. Čiže s týmom. Dal by som im to vyskúšať. No. Ale taký je život, no nedá sa nič robiť. Vybral som si to. Ale bol som aj na Vianoce doma zase. Nie vždy to tak je. Aspoň tá rodina si ťa trošku vychutná. Tak. Popýta sa, ako čo, zvládáš, nezvládáš. Tak. A podporí ťa rodina, predpokladám. No určite. Bez toho by to nešlo. Od toho času, ako si začal, to je asi non-stop nejaká podpora, to je dôležité asi od tej rodiny však. Áno. A ja som spomínala už niekoľkokrát v tomto dieli, že ty si ten majster Slovenska v cyklokrose, ale aj v horskej cyklistike. A nie len jedenkrát, pretože ty máš 4 v cyklokrose tituly. Áno. A 2 vlastne v cross country. Je toho veľa. 1 v maratóne a asi 1 alebo 2 v short tracku, teraz už neviem presne. No aký je tvoj doterajší najväčší úspech, na ktorý si spomínaš? Vieš aj popísať možno, ako si sa k nemu dostal? Tak tie majstrovské tituly sú určite najväčší úspech. Je to už predsa v kategórii elit, ale keď zoberiem taký nejaký medzinárodný, tak to je 12. miesto z majstrovstiev Európy. To je asi najviac si to cením, aj keď to bolo ešte v kategórii do 23 rokov. Ale ako bolo to medzi najlepšími jazdcami a fakt ten výsledok si cením. A potom sú tam rôzne, napríklad výhra v pretekov kategórie C1, C2 a podobných, čo sú už medzinárodné preteky, síce nižšej kategórie, ale stále to nie je ľahké ich vyhrať. A v súvislosti s tou cyklistikou sa často spomína aj meno Peter Sagan, to je asi všetkým známe. A on tak spôsobil taký ten boom v rámci cyklistiky, aspoň ja to tak registrujem, že viacerí začali bicyklovať, kupovať si najlepšie bicykle, ktoré existujú, ale aspoň sa ľudia trošku primeli k tomu športu. A on ale predčasom prestúpil do tej horskej cyklistiky a vy ste superili, alebo pretekali ste spolu. Áno. Aké to bolo? To bolo nedávno teraz však? Minulý rok, ale bolo to minulý pár mesiacov rok, dozadu. Tuším v septembri to bolo. Tak Sagan sa v podstate nie, že preorientoval na novú disciplínu, on sa vrátil. On začínal na horskej cyklistike, on je majster sveta v juniorskej kategórii v tejto disciplíne, čiže on sa vrátil. Aj keď som sa s ním rozprával, tak vlastne jeho to stále bavilo. My sme sa tam rozprávali a on už vravil, že proste na tej ceste už nemal energiu, už ho to nebavilo a prišiel na horský bicykel a zrazu bol plný života a užíval si to.
Takže ja dúfam, že ešte pár rokov sa tej horskej cyklistike povenuje a pozdvihne ju na Slovensku. Dosť by jej to pomohlo, lebo tú cestu dostal niekde aj na Slovensku a tá horská cyklistika by to potrebovala tiež, aby proste je to meno, ktoré dokáže pritiahnuť možno aj tie peniaze do toho športu. On je ale v tvojej kategórii, nie? Áno. Čiže je to tvoj je to veľký super? Áno, tak ťažko povedať, či veľký super. Hej, Sagan je proste super hviezda, ktorá nemá veľa súperov. To je pravda. Hej, možno už najlepšie roky má za sebou, ale stále je to Sagan. Hej. A predpokladám, že ako profesionálny športovec moc toho času na ten oddych nemáš. Ak ho aj máš, ako ho tráviš? Nemám toho času veľa, ale je pravda, že väčšinou, keď ten voľný čas mám, tak sa snažím vypadnúť niekde do prírody, ale iným spôsobom nie na bajku, buď nejaká turistika na ski Alpy. Stále to šport? Väčšinou je to šport. Ako sú dni, aj keď sa leziem do wellnessu a ležím len tam a nerobím nič, ale tých dní je podstatne menej ako tých, keď sa hýbem. Ale stále sa hýbeš, lebo či už to je teda ten bicykel, alebo aj tá cesta do tej sauny si myslím, že je celkom dobrý pohyb. Tak ono už, keď je raz telo zvyknuté niečo vykonávať, tak už si to aj pýta. Že asi si to cítil, nie? Keď si mal tú polročnú prestávku, že to telo bolo trošku stuhnuté. Aký bol ten nábeh možno na tú sezónu? Nábeh bol prekvapivo z môjho pohľadu veľmi dobrý, to som ani nečakal. Fakt, že po pol roku som si myslel, ako budem na tom zle a vôbec za 3 týždne som bol v podstate tam, kde som bol predtým, podľa mňa. Paráda. No to som nečakal, ani ja teda. A presne to je aj o tom, že ja keď si dám týždeň voľno, tak ja sa na konci toho týždňa cítim horšie, ako keď trénujem naplno, lebo to telo sa úplne prestaví, začne ako keby regenerovať a ja som úplne mŕtvy. Keby som týždeň trénoval, tak sa cítim lepšie. Takže pohyb a stále pohyb je asi takéto najväčšie gro pre teba, aby si nestuhol. Tak. Aby si nesmie vychladnúť motor, lebo keď už vychladne, tak je zle. A čo ťa čaká najbližšie mesiace? Tak teraz vlastne už v nedeľu odchádzam do Španielska na nejakých 20 dní asi a potom zase pobudnem možno 10 dní doma a zase pôjdem niekde a tam už budem mať aj prvé preteky, tie sú tuším v Taliansku, potom v Chorvátsku. Čiže to je nejak polka apríla. A potom až na konci mája sú nejaké preteky a sú tam vlastne druhý májový víkend, tuším, majstrovstva Európy už, takže to bude taký prvý vrchol. Wow, držme palce, ale ešte nám prezrať, aké sú tvoje ciele? Také vyššie, možno nejaké určite máš, po čom túžiš? Tak cieľ bol aj túto sezónu kvalifikovať sa na olympiádu, ale nepodarilo sa to, lebo v podstate systém vyjazdovania je taký, že to vyjazdujú 3 ľudia za krajinu. A v podstate túto sezónu som bol sám a na konci sezóny sa pridal Sagan, ale to bol jeden pretek, takže to moc nepomohlo. A takže tých bodov bolo málo, takže aj do budúcna si myslím, že keby sa do toho zapojilo viacej ľudí, tak to je reálne vyjazdiť. A tým pádom by som chcel zabojovať ako miesto na olympiáde. Wow, tak držíme palce. Ďakujem. Veríme, že sa to podarí a že úspechy budú len lepšie. A veríme, že sa opäť počujeme niekedy v najbližšom podcaste, kde nám prídeš porozprávať zase o tvojich nejakých úspechoch. Ďakujeme, že si prijal pozvanie a tešíme sa na budúce. Tak a ja ďakujem a rád prídem znova.